Vyvrátim vám najväčšie klamstvá Ficovej vlády o ruskom plyne. Robert Fico, minister Blanár a minister Takáč zvolali tlačovú konferenciu, kde hovorili, že podporenie 18. sankčného balíka voči Rusku podmienujú tým, že Európska komisia musí vyriešiť situáciu s ruským plynom a jeho budúcnosťou, pretože pre Slovensko je veľmi dôležitý. Hovorili o tom, že ruský plyn je lacný a že si nevedia predstaviť, že by to tak nebolo. Minister Takáč dokonca hovoril, že pri spracovaní kukurice, aká rastie napríklad za mnou, sa spotrebováva plyn a že tie firmy na Slovensku by obrovsky trpeli, keby ruský plyn nemali. Tak si povedzme pár faktov. Ruský plyn je na Slovensku najdrahší spomedzi všetkých krajín Európskej únie. Firmy na Slovensku platia za plyn najviac v parite kupnej sily spomedzi všetkých krajín Európskej únie. Keď k tomu prirátate dane a poplatky, tak patríme medzi najdrahšie krajiny, čo sa týka plynu v Európe. A iné by to nebolo ani pre domácnosti, keby ich vláda ale nedotovala 100 miliónmi eur, preto to domácnosti až tak necítia. Ďalším dôvodom má byť aj fakt, že by Slovensko za neodoberanie plynu z Ruska čelilo obrovskej pokute až 16 miliard eur. Ja sa teda pýtam, že keď Slovensko nedostáva dostatok plynu z Ruska, ku ktorému sa Rusko zaviazalo v zmluve, a hovorí to Blanár aj ministerka Sáková verejne za posledné mesiace, ako je možné, že súčasná vláda nežalovala Gazprom a Rusko za miliardy eur za nedodanie ruského plynu? Tak ako to urobili napríklad iné krajiny, a Česká republika na arbitrážnom súde dokonca vysúdila od Ruska a od Gazpromu 1 miliardu českých korún za nesplnenie zmluvy a dodanie plynu. Fanúšikovia súčasnej vlády radi hovoria, že za nesplnené zmluvné podmienky zo strany Ruska môže predsa Ukrajina, pretože nedovolili tranzit plynu z Ruska cez Ukrajinu smerom do Európy. Pravda je ale taká, že Rusko s Ukrajinou malo zmluvu na prevoz plynu platnú do roku 2024. A na ďalšej sa už nedohodli, pretože Rusko napadlo Ukrajinu a tá samozrejme nechce dovoliť, aby Rusko zarábalo zatiaľ, čo ich územia ničia a okupujú a vraždia tam ženy a deti. Ficové argumenty sú teda iba obyčajné klamstvo, pretože žiaden lacný ruský plyn neexistuje. Ruský plyn na Slovensku patrí k tým najdrahším spomedzi všetkých európskych krajín. A že nefunguje tranzit cez Ukrajinu, za to si môže Rusko samé, pretože Ukrajinu napadli. Takže ak nám hrozia miliardové pokuty, už dávno mal Fico zažalovať Rusko o miliardy eur za neplnenie zmluvných podmienok. Robert Fico nehají žiadne národno-štátne záujmy Slovenska, možno tak niekoho iného. V skutočnosti Slovensku robí medzinárodnú hanbu a kolaboruje s Ruskom.